Čaute ľudia, vítajte na prvom videu na mojom kanáli. Ja budem slovenský youtuber, budem natáčať hociaké hry, ako sú tanky, trochu Robloxu, Minecraftu, proste hocičo. Ak dáte také tipy do komentárov, to mi je jedno, ale teraz hráme tanky. Takže teraz budeme hrať s tankom, ktorý sa mi veľmi darí, a je to T-29. T-29 je 7-čkový heavy tank v americkom Tech 3. A tento tank je najlepší, podľa mňa, začiatočnícky tank v celej... No, akože není úplne najzačiatočnejskejší, ale vie s tým hrať aj začiatočník. Máš z najlepšou gunou 320 damage, čo je veľmi dobrý damage, skoro 200 mm penetrácií s normálnou roundou, čo je veľmi dobrý pen na sedmičku heavy tank. A prosím ťa pekne, 10 degrees of gun depression, 10 km, to je veľmi dobré. Môžeš úplne hoci kde, kde môžeš tento gun depression využiť, ísť hull down a prakticky všetko, čo je aj deviatky, ťa nezabijú. Potom, no, damage per minute není jeden z tých najlepších, aj 1 sekúnd prebíjať není veľmi najlepšie. A ten aiming time, no a dispersion, no, mohlo by byť lepšie. Ako vidíš, Turret Armor 280 napredu, 102 na hale, no nemáš ju veľmi najsilnejšiu. Si relatívne, no, nie najrýchlejší, ale no pohoda. Aj traverse speed není najlepší, ale overall si veľmi dobrý tank. Aj prémiové roundy máš 245 mm penetrácií, čo je ako keby osmička. Hej, to je osmička. Hej, prakticky s osmičkovou gunou hráme. Napríklad aj T44 má menej penetration na obidvoch roundov. No tak, poďme hrať, uvidíme, ako sa nám bude dariť. Ak sa mám priznať, nie som najlepší hráč, ale mám dačo do seba, no. Ty kokos. Celko dobrá mapa. A prekrásny matchmaking. Dobre, tuto môžeme veľmi, nie úplne veľmi využiť náš gun depression a náš veľmi dobrý armor na vešičke. Ale určite dačo môžeme dobre porobiť. Veľký problém bude s Artinou, lebo tie úplne neznášam, ale inak by sme mali byť úplná pohodička. Máme veľmi dobrý tým, dve E25, veľmi dobré tanky, ale my sa ideme zaujať o T29. Takže teraz vám idem ukázať, no, ako je relatívne rýchly, no ani veľmi rýchly není, ani otáčanie, ako teraz si všímate, není veľmi rýchle, hej. Ale je to dobrý tank. Máš... Toto je, kámo, tých 10, kámo, fú. Prvýkrát, čo som s týmto hral, som si nemyslel, že to bude až taký dobrý tank. Kvôli tomu, lebo sa mi nechcel grindiť až na túto najlepšiu gunu. Takí aj prohráči používajú aj, že tú trošku horšiu gunu, ako máš 240 alfa a 160 mm penetrácie na standard roundu, ale ak budeš trošku premium míňať, tak máš toľko isto penetrácií, ako máš na tejto premium rounde. Takže teoreticky sa ti oplatí tá gana, ak máš viacej peňazí. Ale ak nemá... Oj. Okej. Pekne. Oj. Dobre, sidescrapujeme trošku. Dobre. A tuto som sa chcel dostať, hej. Jediná nevýhoda s touto pozíciou, v ktorej som teraz, je, že ak prehrajú tam, kde je T34, STR V74, ak tam tú stranu prehrajú, tak teoreticky aj ja som prehral, lebo ma vedia streliť cez tam. Takže není to najlepšie, ale stále viem... to som mohol mať. Stále viem celkom pekne porobiť. Tá Škodovka ma nevie prepenovať v tejto situácii. Ja som prakticky nesmrteľný pre ňo. Tu máme krokodíl. Churchill 7.
Ale, no a čo som povedal, Artina. Artina už prichádza. Neznášam Artiny. No, v tejto situácii vyzerá, že vyhráme, ale... No, bude to komplikované, čo mám povedať. Artina ma za chvíľu capne znova. Takže skúsim sa jej aspoň trošku skryť, aby ma nestrelila. Zabili sme tú Škodovku. A teraz hlavne sa musím skryť trochu Artine. Toto VKčko urobilo celkom nie najväčšiu chybu, akože Heavy Flank by sme aj teoreticky mohli pušnúť. A vieš čo, aj keď nad tým rozmýšľam, tak kľudne pušníme. Táto štvorka no neurobí veľa. A teraz strelila po VKčku. Takže asi kľudne tuto môžeme prejsť. A tuto M6 môžeme podráždiť trochu. Nestrelil ma, dobre, neprepenoval. A ten alpha damage je riadne dobrý. Reálne ja by som hral aj s tou DPM gunou, s tou 240 alpha. Ale táto sa mi aj trochu lepšie páči a finishníme tohto. Dobre, veľmi pekne. Takže 2 kg 1500 damage a 6-1 vyhrávame. Celkom pekná hra a ja ďakujem ti VKčko. Tam máme ešte TC4. Artina ho capa, chudák. Ja neviem, že či budem môcť streliť túto T25. Teda, dobre, to bolo pekné. To som si zaslúžil. Som tam mieril celkom dosť. Dve 25-ky cez strecia hýbu. V tejto situácii prakticky, ak to neposereme veľmi, tak by sme mohli vyhrať. Ešte stále majú Karope 88, ale teoreticky už to máme vyhraté. Tam máme T25. Prekrásna strela. 2000 damage, veľmi pekná hra zatiaľ. Veľmi sa mi páči. Ešte stihnem ho, stihnem. Nie! A 410 mi dá tá Artina. To ma musíš srať, kamo. Čo je tá Artina, more? Dobre. Hlavná vec, že žijeme, ale to bolo úplne hrozné, kamo. Tá Artina ma strašne nahitovala. Preto to ja vravím, ja neznášam Artiny. Tá Artina ma strelila, aj keď mám veľmi, veľmi dobrý armor. A kúkaj, koľko mi tu dala. Toto proste Artiny, dúfam, že zahynú. Toto AMX-ko, no neviem, bude možno trošku problém. Ale nie, je mŕtvy, dobre. Ešte tej Artiny sa stále bojím, lebo ma môže stále veľmi, veľmi zabiť. A ešte super Hellcat je tam, ktorý ma môže streliť. Ale veľmi som na tejto hre nevyužil ten môj gun depression a nešiel som ani veľmi cooldown. Strelím? Yes, dobre. Ale stále veľmi pekná hra. Máme 3000 combined, 2 killy a 700 blocked. Veľmi pekná hra. Veľmi pekná prvá hra pre tento tank. No. Videli sme, nevzdyskúšal som veľmi ísť cooldown, ale akože veľmi pekne sa mi zahralo. Veľmi pekná hra, no tak pozrieme sa, ako sme dopadli. Ace tanker to nebude, lebo tento tank má vysoké neviem. Ale high caliber, najväčší damage v hre. A second class, celkom pekne. No, Artina top damage, preboha, kamo. Ale pekná hra, boli sme prví, hej, aj dvaja mali ešte 0 damage, ale stále boli sme prví, to ma nezaujíma. Takže to bola veľmi pekná prvá hra, takže poďme ešte jednu a potom to skončíme. Teraz dúfajme, že dostaneme takú mapu, kde môžem viacej otestovať, ísť cooldown a takto. Tuto môžeme, áno, a matchmaking máme pohoda, dobre. OK, IE6 má prakticky plné. Ale VZ až tak nie. A IE6 teraz chytáva, no ideme pomôcť. No IE6 tá je mŕtva prakticky. Dostáva zapal pulc. Teraz zomrel VZ. Stiger 2, no, vidíš, stratili sme prakticky. A King Tiger C ideme pomôcť. Dám, že I'll help you.
Že lebo akože on tu má aj support od ostatných, ale akože radšej prídem aj s Jasem a pomôžem mu, vieš, že trošku damage si nafarmím. Aj keď celú hru sa pohybujem okolo mapy. T29 tu takto napadnem. Aj do Rytmauskej. Naozaj. Nie, nezomri King Tiger. Nie. Pomstím ťa. Nepomstím. No, pitvora! Dobre, sorry za... Možno som vám dolámal uši. A to je... Dobre, táto hra sa mi veľmi nepodarila. Takže dáme asi ešte jednu. No, akože... Toto vám ukázal... Hej, dáme ešte jednu, lebo toto bola hra taká... Teoreticky mal som tam asi aj zostať, vieš, lebo Mars tam teraz je tuto. Teoreticky, keby som tam zostal, tak by som teda čo možno aj dal a možno by som aj Lea zachránil. No neviem. Takže ešte možno dám taký damage. Ak teda vlastne trafím dačo dobre. Ale s tou T29, no to som aspoň mohol trafiť raz. 10-7. Nevyhrajú určite. Teda dúfam. Takže, oj, Sekamiha. Akože, nemyslím si, že by to mali vyhrať, či? Takže majú plno HPčkovo Marsa, Testo, Treku a Stroje Remila, ktorí kamo vedia pekné bomby dať. Nič sa neurobil celú túto hru. A stále sme to vyhrali, no vidíš. Aj bezo mňa to dali. Takže toto vám ukazuje, že aj T29 nemusí byť jeden z tých najlepších tankov v všetkých situáciách. Keby som nerozmýšľal takticky a pre seba, že ísť tam, aby som mohol byť cooldowns a využiť môj gun depression, tak som mohol ísť kľudne City a tam pomôcť, alebo zostať tam a gun depression a tam sme mohli zabiť toho Marsa a VKčko. No čo už, dve hry sme zahrali, táto hra bola na nič, ale tá predtým bola lepšia. Ešte raz si ju pozriem, že aká bola, keď sa mi updatene garáž. Bom. Keď sa mi updatene garáž, to by sa už mohlo akože aj stať. Však. Ďakujem. Ešte pozrieme túto. Hej. Tuto boli 8 až 6, tuto boli 6 iba, 2700 damage, 2 killy, 700 blocked, 240 assist, 70 000 som zarobil a pravdepodobne máme aj, no dobre, 44%, to nie je až tak veľmi, ale to bola T29, veľmi dobrý tank, ak vieš s ním hrať, mne sa s ním veľmi dobre hralo, napríklad ak pozrieme môj service record, hej, pôjdeme tanky a pôjdeme, že 1-10 a pôjdeme na sedmičky a nájdem to tu rýchlo. T29. Najväčší damage 3000, najviac killov 5. Tých 5 killov po mňa nebola s tým 3000, ale max XP 1800. Je to dobrý tank, ak ho vieš využiť. A toto je tá 240, vidíš 243 mm toto, premium penetrácií. A ešte jeden, tento motor mu aj vyskúmam kľudne, lebo celkom pomalý som. A T32 sa ani neplánim toto vyskúmať. Takže to je všetko. To bola T29 a ja som ju hral. No a to bude všetko pre toto video, dúfam, že ste si ho užili. Ak nie, tak nie. Celkom ma to nezaujíma. No a to bude všetko na dneska. Ďalšie video očakávajte, neviem kedy, ale dajte do komentárov také návrhy, s čím by som mohol hrať. Ak ste našli taký tank, ktorý vás zaujal. Ešte vám ukážem moje tanky, nové, nechcem zaflexiť. A to je všetko na dneska. Dúfam, že ste si to užili. Prvé video na tomto kanáli a prvé normálne video. Takže čaute. Čaute ľudia, je to z budúcnosti. Audio sa možno trošku zmenilo, možno budete počuť. A ten cut, ktorý ste videli v tom videu, tak prosím, nevšimajte si ho. Ale tá hra bola veľmi nudná a
radšej som ju vykatoval, nebola veľmi dobrá. Ale to je všetko, čo vám chcem povedať. Ďakujem, že ste si pozreli video a ste ho dívali až doteraz. A áno, ďakujem vám. Čaute.